Ja by som sa chcel ešte spýtať, že koľko naša obec žiadala za posledných 4-5 rokov dotácií a projektov na eurofondy? Za koľko asi peňazí a na čo všetko žiadala, kde všade podala žiadosti? V podstate z eurofondov, priamo z eurofondov sme mali 2, 3, 4 žiadosti. Ostatné boli z rozpočtu žiadané. Prešli tie, ktoré, no, kde sa nejak poviem, otvorene stranicky neprideľovalo. Vieme, že sa zmenila vláda, teraz sa prideľuje tak. Balíky sú veľmi malé na to, aby sme do toho išli. Moje rozhodnutie po väčšine prípadov bolo, i keď sme to vždy predebatovali aj v zastupiteľstve alebo prejednali, s eurofondami funguje to asi tak. Projekt treba podať, ale súčasťou toho podania, ktoré dávate, je nie len, poviem, stavebný projekt, je stavebné povolenie, je verejné obstarávanie. Takže keď chceme ísť takto ďalej, tak do každého jedného projektu sme potrebovali urobiť všetky tieto úkony, kde minimálne toto stojí 5000 eur. Čiže ak nemáte šancu to získať, nie som smerák, nemám nikoho, už ani nie v smere, už pomaly vo vláde alebo v predsedníctve smeru, ktorým to odklepli. Toto je ten náš problém, že jednoducho nekonáme. Ideme čakať, kým toto všetko spadne. Ja sa vás pýtam otvorene, nemôžeme urobiť asfalty, nemôžeme natrieť v rámci voľného času zabradlia. Páčia sa vám tie zabradlia hore porubov? Páčia sa vám tie zabradlia? Páčia sa vám kanále hore porubov? Páčia sa vám? Tu nefungujú základné veci. Keď už budeme obchádzať veľké problémy, tak nemám k tomu poudotazov. Áno, takto, ak to niekomu nepustí, tie eurofondy, a nemá na to svedomie, nemá na to črevo, tak nech si s tými fondami robí, čo chce. Hej? Ale považujem to troška za iné veci. Tu nám treba zvinúť pracovnú aktivitu na to, na čo máme. Nechľaďme si tu na jednoducho nejaké slnečné okuliare pred oči. Ja tvrdím, že jednoducho tu nám treba urobiť na to, na čo z rozpočtu máme. A ani to nerobíme. Ani to nerobíme. Takže každý tu nám debatuje o nejakom pleku, o nejakom ono. Mňa trápia základné veci. Mňa tu netrápi to, že není ony. Že nemáme kanalizáciu. Ak tá výzva bola taká a nezodpovedáme tomu zákonu, na ktorú on s tým úplne súhlasím, ani ja nepôjdem hlavou proti zlu, ani ja to nepodpíšem, ani keď som tam sedel. Ale máme veci zo strany obecného radu, ktoré môžeme jednoznačne ovplyvniť. Fakt, o ktoré môžeme ísť, nehovorím, že nie sú systémové roky, ale ja tvrdím, že z toho, čo máme, sa dá ďaleko viac. A ak tento názor vy nezdieľate, tak sme tu fakt zbytočne, a preto ste tu asi vlastne prišli, hej. Ja mám fakt vážne výrady proti tomu, ako vôbec funguje. To znamená, nepozriem sa ani na zimný štadión, nepozriem sa ani na vlek. Ja sa dívam na tie veci, ktoré mi nejak zodpovedajú. Mňa nezaujíma, koľko má obec v súčasnosti korún a usporených na účte. Mňa zaujíma, akú mám cestu, aký mám kanál, kadeľ mi tečie vrchná voda a kadeľ môžem chodiť, po akých cestách môžem chodiť. Toto sú moje problémy, aké mám služby v tejto obci. Jednoducho, ak tu niekoho platíme a ten má urobiť nejakú údržbu a tieto veci v dedine základné, tak to musí previesť. Ak sa to nedieje, tak je niečo zlé. A nebudem sa dotýkať problémov, určite každý máme nejaké osobné problémy, máme osobné spory medzi sebou, ale riešme veci, ktoré ovplyvňujú kvalitu nášho života v dedine. A tie sú úplne stagnujú. Tie úplne stagnujú. Môžem sa opýtať, prečo mŕtvým svietime a neživým? Ako cintoríny sú vysvietené a... Ja, to chceme čím najviac, aby nás tam vyšlo, hej? A v obci je tma. Cintoríny vysvietený, ale za prežie je tmákov. Preto, aby pomníky nerozbíjali, Zuzka moja. Áno. A ja sa mám zabiť kvôli pomníku, hej? A kde sa ty máš zabiť? Viete, aká je tma v obci? Choďte sa prejsť po obci. Bolo povedané v Zábreží, že žije štyrom ľuďom, že sa nebude svietiť. To je odpoveď? Nie, veď to je banalita. Jasne, prosím vás, jednotlivo dvíjajte ruky a diskutujte o probléme. Ja sa len pýtam, prečo sa svietim mŕtvým a neživým? To je otázka moja.
ľudia chceli svetla na cintoríne, ale svieti sa tam do 7, normálne sa svieti do 11. Jasné, však sa svieti, to cintorín svieti normálne. Takú to otázku, čo to ich zdal? No lebo treba dodať čo skákať. Ako je tam, poviem, na jednom cintoríne je 7 či 8 lamp, na druhom sú 4, sú tam ledkové žiarovky, ako nestojí to nič, že ja svieti to s osvetlením, zasvieti to, keď zasvieti osvetlenie, ale zhasne to o 7 a osvetlenie svieti ďalej. Hej, normálne, až kým, ja neviem, o 11. nezhasne a už to celý deň nesvieti. To. Že ste to spravili dopredu a dotácia sa mala dostať. Ako to môžeš, veď dotáciu, keď nám príde na účet, až potom ju, čo vám príde faktúra. Ale veď potom by sme dali faktúru. Zase len cigáni, že Sopuk už povedz pravdy. Sopuk vydal faktúru za sietem, nie? A ja by som dal faktúru a... Radšej nehovor nič. Chlame, ako sa dá, očierni starostu zbytočne, čo není pravda. A pri osvetlení to ide. A pri osvetlení idú peniaze skôr, tuto sa nedalo. To je zaujímavé. Tak sme dotáciu nedostali, ale na osvetlenie, ktoré není spravené. A prečo majú od 4.1. sa mohlo robiť, už sme mohli 3 mesiace šetriť a není tu kopnuté nič napríklad. Vyriešiť problémy nečinnosti obecného úradu a zvýšenie osobných aktivít. Nebudeme sa tu osobne osočovať, ale jednoducho treba začať pracovať. Spoločne rozvíjať dedinu ďalej, nie tak, aby šla do úpadku, ale aby šla smerom dopredu. Ďakujem. Čiže ste za to, aby starosta vlastne skončil? Pozrite sa, ja som na vyjadrení, ktoré bolo vydané za petičný výbor, dôvody, niektoré veci sa tam dali tie, ktoré som nenavrhol osobne, hej. Bola tam jednoducho absenciálnosť všetkých vecí, ktoré si tam ľudia jednoducho požadujú. A ja zásadne som proti tomu, aby sa išlo do osobnej konfrontácie a do veci, ktoré nepatria na takéto zhromaždenie, hej. Jasné, aj petície sa vlastne robí. Petícia bude pokračovať ďalej, hej. Budú sa zháňať podpisy. Ak sa zoženie potrebný počet podpisov, tak sa to predloží. A tomu, že proste na obci sa nič nerobí, proste je zvýšiť aktivitu, je to mŕtve jednoducho. Tvrdím jedno, že je to čoraz horšie, hej. Jednoducho ideme do ďalšieho volebného obdobia a za 14 mesiacov sme neurobili nič. Chcem ešte spýtať, že teda ľudia teda tvrdia, že sa nič v obci nerobí, že obec je mŕtva, čo na to hovoríte? Staráte sa o obec ako starosta? Neviem ani čo vám na to povedať, ako hej, keď som nechodil vôbec do roboty, tak sa nestáram, hej, ale neviem, čo majú predstavu pod staraním. Ako nemôžem s jedným človekom, alebo aj s dvomi, ktorých mám, ráno od 4. on odhrňa. To, čo odhrnie, tak je zaleštené, keď napadne málo snehu a keď sa o 7. vyberú posypať, tak im trvá 3 hodiny, kým posypú dedinu. Takže nemôže byť pred každým domom ráno o 7. posypané, je to hlúposť. Vy si druhé volebné obdobie? Teraz, nie som druhé začal. Keď vás hodia, čo na to poviete? Neviem ešte, keď ma zhodia, uvidím. Možno si oddychnem. Isto si oddychnem. Je to čím ďalej zložitejšie. A nie, to prostredie čím ďalej neprajnejšie, tak poviem.